Poďme sa pozrieť na tento modelový príklad. Keď spustíme funkciu elektrorozvody, tak sa nám zobrazí poznámka na svetelnom okruhu chybí vypínač. Zobrazí sa vtedy, ak danému prvku nebol dohľadaný vypínač. Je to taká ochrana pre užívateľa, či náhodou nezabudol zadefinovať nejaký vypínač v rámci daného okruhu, daného prvku. Na to, aby sme pripojili tento prvok do okruhu, stačí dať pravé tlačítko a vybrať nepoužívať vypínač. Ako môžeme vidieť, tak sa nám automaticky pripojí do okruhu a krásne nám sa zoberie v rámci okruhu ten daný riadok. Čo sa týka núdzových svietidiel, tak ak nemáme zadefinované na núdzovom svietidle nepoužívať vypínač, tak máme pripojenie do rozhľadača RD alebo do prvku, ak máte nazvaný ten začiatočný prvok. Takže keď dáme nepoužívať vypínač a máme v ňom zadefinovaný parameter kam, čiže toto svietidlo, tak automaticky už sa potom pripojí do toho svietidla.